Tam dve slova, tu a it, a my v žiari si to chceme zaspievať spolu s vami. A nebojte sa, vďaka technológiám ICE, kým si to zaspievame s našimi bývalými členmi, takže žiar, tu my, vaše hrdlá, vaše hlasivky, naše hrdlá, naše hlasivky, kapela. A my si pripomenieme to, čím začínali všetky diskotéky v Čechách a na Slovensku v roku 1994. Žiar, chceme vás počuť. Yeah. Hopeless.